Chyťte, Braňa. Stoj, Maťo, my ťa Julka, ale s tou nohou musíš ísť rovnobežne. Dobre, ideme dole. Popúšťať, pustite. Dole. Hore. Super, perfektne. No ešte raz by si mohla ísť teraz. No. Len ja som ťa nemohol držať. Dobre. Sme všetci, nie? Ešte minulý broky. Tak ja som už to zasekol. Čo ste minuli? A tak je tam ešte 500. To ste 200 vystrieľali, mi chceš povedať, hej? A ďalších 500 mám ja schovaných ešte. Máme to už nacvičené. Nie, zostaň tam tak. Ale oproti nemu. Ona stočí. To je dobré, že stojíte presne oproti sebe, že si to viete. Nohu. Ideme, púšťať. Ale si sa ma nepočil. Ruka, daj druhú ruku, ty si rodil ešte není. Môžeme? Kasťo, my vás čakáme. Púšťať. Krása. Super. Od nás my sme boli všetci. Ešte podáme loptičku.